Takže idem vyhlásiť. Milí spoluobčania, prajem vám príjemné poludnie, venujte pozornosť nasledovnému oznamu. Program bývania je postavený na princípe, že ľudia sú schopní vlastnými silami si zabezpečiť bývanie. Vychádza to z toho, že to, čo bolo v tradičnej spoločnosti, alebo povedzme v tradičnom vidieku bežné, sa momentálne vytráca a vlastne ako keby sa zabudlo na to, že bývanie je niečo, čo človek môže vlastnými silami zabezpečiť. Zo strany klienta, toho, kto si chce zlepšiť bývanie, je zase vyžadovaný záujem jednak o to sa zapojiť do programu a zlepšiť si svoje bývanie a zároveň je vyžadovaná spolúčasť pracovná a finančná. A ten dom, to bývanie v programe bývania vzniká tým, že sa stretnú klient a jeho vôľa a jeho peniaze s architektmi a organizáciou, ktorá mu pomôže tieto všetky prvky pospájať, aby mal aj vedomosti, aj materiál, aj papiere a mohol si zabezpečiť vlastné bývanie. Sme tu kvôli tomu, aby sme pomohli túto Marekovi zrekonštruovať dom. Nejak mu to celé vymysleli ako architekti, tak, aby si to vedel aj svojpomocne zvládnuť sám. Nebudú to nejaké veľké práce rekonštrukčné, lebo Marek to celkom dobre postavil. Takže bude mu stačiť spraviť veniec, ktorý sme už nejak nakreslili, ako by mal vyzerať. Strechu má celkom dobre riešenú. Tam by sa dalo použiť vlastne to isté drevo, čo tam teraz je. Nejaké možno nové gulatiny, nejaké fošne. Opraví sa vlastne, keď tam niečo náhodou preteká. Spraví sa celý ten betónový veniec kolom dokola. A Marek ešte potom dostáva si vprednú jednu malú miestnosť, kde bude mať spálňu a obývačka s kuchyňou ostane v tejto časti. Zdravie. Tie, čo sú spráchlivé, tie by sa potom vymenili, ale tie, čo sú zdravé, tak nech ostanú. Oni tu nechajú usnúť a potom oni pripadajú a im horí. A my s nimi zrobíme, tú slamu dáme do hliny a zrobíme tieto války. A postavíme si dom s nimi. Tak ja sa budem stavať ten dom. Do ktoré, keď prídu, to pomôže, to bude sa robiť. Keď bude dobré leto, keď nebude padať. Do 16 krížecov majú tak. Teraz zase sú deti ako dospelé. No aj starosta povedal, že máme si posnažiť, aby sme ešte lepšie bývali, lepšie by sme žili a tak. Že toto staranie nemusia, ale my mladí, keď to chceme. No viete, tí architekti sú už len tým ďalším bodom, ktorý sme predtým riešili s pánom Sladekom Michalom z nadácie Človek v tísni. Tak sme sa rozhodli, že nejakým tým spôsobom tým ľuďom treba pomôcť a to bol taký jeden z podnetov to, že bez prispenia nejakého významného obce a štátu za prispenia tých, ktorí chcú zlepšiť bývanie týmto štýlom, tak asi to dnešné stretnutie asi to je vyvrcholením toho, že sme sa dozvedeli o tom, že aj takýmto spôsobom by sa dalo pomôcť týmto občanom. My sme sa zaoberali tým,
ako im tento domček rozšíriť, pretože chceli o jednu izbu naviac. A vytvorili sme taký zaujímavý koncept. A veľa sa teda ako odvíjalo od tých ako nejakých tých minimálnych potrieb, ktoré ako, že vlastne aj vlastne základom tohto workshopu a vlastne tej snahy je ako skvalitniť prostredie alebo situáciu, v ktorej v súčasnosti sú. A to veľakrát znamená len to, že máte ako fungujúci dom, ktorý je ako bezpečný, v ktorom je vám teplo, v ktorom je hygienicky fajn a tak ďalej. Takže sme sa sústredili fakt na to minimálne základné, ktoré potrebujú a potom sme im dávali nejakú ako víziu, že keď sa posunú ďalej, že je možné už ten domček nejakým spôsobom rozšíriť a tak ďalej. Ale v zásade im dať to základné, čo potrebujú. My sa rozhodli, že najprv postavíme časť, ktorá bude toho človeka motivovať dostávať ďalšiu časť. Čiže mu vlastne nedáme všetko zadarmo a povieme, že ak si postavíš ty túto časť, tak my ti to vlastne ako zastrešíme. A ty si do toho vlastne dostaviaš už iba tie dvezdí. A čo sme boli veľmi prekvapení, že niektorí tí Rómovia si aj nakreslili. Máme dokumentáciu, kde z také škice si ako spravili, že ako by chceli bývať, lebo je to rozdelené zhruba na dve časti. Jedna časť je taká, kde by sa rekonštruovali tie jestvujúce príbytky a pristávala sa časť nová a niektorí spracovajú úplne nový zámer na tvorbu nového bývania. Lebo niektoré tie domy majú vlastne severnú tú zadnú stenu a podľa tú stenu vlastne tá voda tam tečie. A to im spôsobuje to, že tam to vlhne, potom to murivo vlastne sa naruší. Človek, že dostáva. A ten by tam stál a hovoril, že dobre, a teraz toto sem, toto tam nemôžete, toto robíte na krivo. To je moja otázka, že ako by sme to napojili. Sama to teraz hľadám, že... Ako náhle zmeníš tú geometriu tej strechy, koncept, tak... A keď zmeníš tú geometriu, tak sa dostaneš do problému, kde sa tie dve roviny majú stretnúť. Oni sa nestretávajú tie roviny, lebo tuto je strecha v podstate nad týmto ide takto. Vieš, keď si predstavíš, že tu tá strecha ide takto. V našej obci sa koná stretnutie architektov a ľudí, ktorí sa zaoberajú zlepšením podmienok bývania v rómskej osade. Celý program s konečným workshopom si môžete prečítať vo všetkých informačných tabuliach. Vyvrcholením tohto stretnutia je verejná prezentácia workshop, ktorá sa uskutoční dnes, to je 17. novembra 2012 o 17. hodine v Kultúrnom dome v Kojaticiach. Takže vás srdečne pozývame. Takže ja vám predstavím pána Emila Revoltový domček. Je to dom, ktorý je umiestnený hore nad osadou a je to jeden dom ako v najlepšej kondícii, čo týka ako stavebne. A jeho ďalším krokom vlastne zlepšiť jeho stav a postupy ako vyrovnať ho, legalizovať ho, schváliť jeho obcov. Máme fakt veľmi pekný domček s veľkým oknom. A môj koncept bol taký, že dom ako oko, ktorý sa pozeral na tú celú osadu. Takže máme blízko k vode, máme to na 40 metrov, svietilo im tam západné slnko, čo bolo veľmi výhodné, ktoré som sa potom snažila využiť v tom, že okna boli práve na južnú stranu. Čo sa vám ešte z prezentácie dneska páčilo? Do čoho ste také oslovilo z tých ostatných projektov? To ten slomený dom, čo robíte? Najviac sa mi páčilo ten najväčší dom, čo stalo. Ten posledný, nie? Ten bol... Tak ho stavili. No, tak my to v podstate máme aj najviac asi rozpracované, lebo tým sme sa venovali predovšetkým tomuto návrhu. A tá sedlová strecha to bol skôr ako nejaký variant, aby ste videli nejaký ekvivalent, ako by to inak šlo. A dobre, tak super, no vám sa to tiež takto pozdáva celkom. To je spálňa. Deti budú spať tutak a my so ženou tutak. Tu je pec, tu je sprcha. To bude asi to výborné.
naozaj, že naozaj by sa malo začať stavať v apríli, máji 2013. Ďakujem za pozornosť.